pravdu, lebo som trepal Alexa a kázal mi, že nemám veľkého, takže skúšime dať so veverko moja. Cítiš? Cítiš? Nič? Veverko, ja neverím. Počkaj. Cítiš? Ja neverím. Počkaj. Ja neverím, že ešte furt necítiš. Počkaj. Otočím ťa teraz. Veverko moja. Cítiš to? Veverko moja. Cítiš to? Veverko jedna. Ideme do toho. Veverko, ja som sa spravil. A ty nie? Ja. Čo? Ja som 0. Som ti kázal, že... Hej. Čo si mi kázala? A teraz ti je koniec. Teraz ti je koniec. Baví ťa to? Veverko, ja som ti to hovoril. Že ja som silný. To už je veľa, more, stačí už. Veverko. Jaj, mamo! Som zabudol more prebenúť holí do piči. Ty koko. Ja som skapal teraz, more, fuj, ja si musím zakúriť asi. Čo ti jebe? Alex, ty si more, povedz mi, má takto na Alexa v plnení? Vever! MG, ďakujem ti. Ľudia, Alex je top streamer, more, nech si hovorí, kto chce, čo chce, Alex je najlepší, more, fakt. Takže, MG, ďakujem ti, áno. More, MG je môj. Nikto mi nemôže to kázať. MG je moja láska. Keď takto sebe ho poví, že... MG, šola. No. Ja 6 daky môžem aj vádziť pre MG-a. MG môj... Tak proste máte sa radi, MG je tu odkedy. A keď takto sebe poví MG je môj gifter, tak ho preklejem. Fakt, šola. Ja znám. Nechcem dávať svojho zeci. Fakt. Budem še váziť. Ja znám, bratu, však. Ak poviem, jak to je, ja še budem váziť pre ňo. Bratu, 3 mece spolu a tak to má byť, more. Ja MG prosím milujem. Bilčka, ďakujem. MG je môj. No. MG môj, a pre tebe som prebenul, hej? MG môj. Jaja, cicka on. MG je náš, tam je to Niky moja. Ahoj, díky, ahoj. No. Čo ideme ďalej, bratu môj? Takže druhý, toto isté, lebo to nie. Nie. More ľudia, jakže volá? Jakže to autori slovenský? More, počekaj, chlope, ja znám, co ja zrobím. Máš tam papír? Papier? Áno. Tak normálny kancelársky tu nemám. Mám tu kuchynské utierky iba. Papír. Papír, že sebe to naspreješ na kokot, dáš tam papír, stisneš to a ukážeš na kameru. Ty kokot, jeden nemáš? Ale to môžem zrobiť, more, aj s tým. Ukáž? Čo? Ale ukáž. Ale veď to ja... Toto je dobrý úkol, more. Ale to čo je Ja to? ukážem, more. Kúkaj, však toto keď tak zrobím. Počkaj, bratu. Však to bude vidno. No hej, ale to musíš dať 2 spolu. Že, počkaj. Že tak? Ešte jedno musíš dať, alebo 2 ešte. Tak myslíš? Áno, ale ešte 2 musíš dať. Ale čo, ja nemám taký veľký. Však Alex, mne Nie, že toto, lebo to je voda. Chápeš, to je sprej. Alex, mne stačí aj taký papier. To je pravda, že ci len taký stačí. Chápeš, to stačí, more. A čo viac? Lebo on fakt má taký malý. A ja aký mám úkol? Ja by som ti dal
Alex, ty máš jogurt alebo krém dajaký? Dúfam, že mám, ale ja znám, že nemám. Dúfam, že mám, ale ja znám, že nemám. Nemám, more, fakt. Bratu. Ale to už fest kokotinu som vymyslel, bratu. Povedz. Ale môžem povedať, ale to je fest kokotina. Čak, povedz to co? Neznám, či to sa ti ne... Dobre, poviem, no. More, predstav si, že máš to ten plech na pečenie, ne? Plech na pečenie, more, keď koláče robíš, alebo dačo. No. Plech, železný, ne? No. A teraz, keby si dal vodu na ric a na to tú ric múku, hej? A teraz by si jebol na to ten plech, by si dal olej, aby si šednul na to, tak ti múka z rici ostane na plechu. A tak nám ukážeš. Ale čekaj, dám dole. Počúvaj, vodu dáš na ric. No. Na ric dáš múku. A teraz budeš mať celý zadok od múky a zobereš plech a na plech dáš olej, že by ti chytilo. Chuj. A šedneš a nám ukážeš obraz. Dobre, ale ty máš toto isto, to co? Ale ty máš tam chuja, mám len ric, ty kokot. Ty, ale mne tam iba vajca bude vidno, bratu. Nie, lebo ty to dávaš prstne z hora, lebo dávaš kokot dole. Aha. No, vidíš. Ale hej, zas 30, nie, až 40 sekúnd to budeš sprejovať tam. Dobre. Dobre? Ideme, musíme výraz, prosím. Ja sa pošíkam, ľudia. Prosím, ľudia, naj to teraz aspoň vyhrajeme my. Prosím, ľudia. Chcem mu vidieť chuj, že aký má fakt veľký. Ľudia, fakt, ľudia. Lebo ja znám, že on má malý, ja znám. Denis, sebe meni, Denis, keď tu idete chlopce, ta nemáte tu diamanty do rici. No, bar porka ľubí Tomáš, to tu co to má znamenať? Joj, aj je... Barán! Tam je to MG môj! Jan. Ďakujem ti, Jan, daj mi koko do huby. Aj ty, MG. No. Za 3 dní môžem, Denis, táto to mi nerob, Denis. Ďakujem. Oh my god. Ľudia, dám co tam mednice! Maroš, zekujem ti, dal by si mi chuj do píska, Maroš! Maroš, bodaj by si me pojebal! Tam je to! No! Ta nakere, Anet, ďakujem ti, Aneto! Jaj, mamo moja, táto už vám prehnal ten Benz. Benz, nebudeš sa hnívať, ale ide Stazik. Ide Stazik, Benz, ide Stazik. Čo máš tam diamanty, to ja neznam. Cí pána peka, more, diamanty tu majú, more, polovka ľudia tu majú diamanty. Podaj by som vás len tak vycickal. More, aj boxerku majú, ja neverím, to jak to, že boxerku majú? My nemáme! 5300. My nemáme. Hej, to sú Mikio ľudia, hej. Cí beka, ovšem tyšic ma tam. Co ci jebe, more? Co ci jebe? Cí beka, žid byši môj paplan. Mirku, keď sklameš, držeš blok, ty o tým znáš, ne? Čítali sa, ne? Jaj, Kamil! To co to má znamenať? Dušan, Team Alpha, servus. Zapni mu zvuk, co to? Toto by som chcel vidieť, more. Však toto je toto keď vyhráme, ľudia. Ale ja sem si vidieť aj tak, ty kokot. Uvidíme si kokot. Len čekaj, tu dach to snipe. Ja prisám tu dach to da snipe. Ja tu prisám. Ja to cítim zo môjho žalúdka, more, až do rici cítim, že tam bude snipe. Šola, cítim, šola. Ja to cítim, šola. Ja to cítim, šola. Ja to cítim, šola. Bude nás boleť pele. Anet. A Alexovi neuvidí. Nie, tadze, že neuvidí sa. Však ani tebe kokot neuvidí.
Aj, mamo moja, keby takto me teraz vyslúchal, že keby tam bol taký snipe. Dobijem si pridám sa do tvojho fanklubu, bratu. Bracíku môj, no, zrobce to srdce, ale musíme teraz vyhrať. Tohto ten Alex? Dobre, Alex. Ja už nesem prehrať, ďakujem ti, Janet. Už nesem prehrať. Takto me pocenem, hej, už len podzíka zabudza pokoj. Serus, bro, serus. Zmej se jméno, bracíku, ta co chceš buď, jaká? Alex oficiál? Co ci jebe? Nie, však ja fakt more prehrajem, co ci jebe. Žid by si môj periňak. Šola. Ci peka. Radek, ďakujem. Radek, ty máš tam nejak Radek, da co pošli Radek. Ešte ty si nemohol ani existovať. Dobre, no, sorry, jaj, takú ideš moráš do bitky, dobre, Alex. Dobre. Nazad má boxerku, mamo moja, ľudia teraz takto snajem, prosím. Prosím! Baran, ľudia. Už nič. Už nič.